Takže ja poviem na úvod to, že ja pri tom zápasom som, poviem úprimne, mal trochu obavy z dôvodu samozrejme kvality Trenčína, vedeli sme, aké mužstvo má a aký to je to pre nás dôležitý zápas. To bolo prvá vec. Druhá vec bola, nemali sme vydarené zápasy po reprepauzách. Prehrali sme s Komárnom, prehrali sme so Žilinou a tie dva týždne ako keby nám trošku, neviem, nabúravali taký, že to bol proste taký výpadok v tom tréningu, v tom zápasovom tempe. Takže boli sme trošku takí opatrní, ale myslím si, že chlapci dneska podali fakt dobrý výkon, koncentrovaný výkon od prvej minúty a už po tom druhom polčase tam bolo fakt takých veľa pekných vecí, ktorých som mal radosť a teší ma fakt ten fakt, že v podstate v posledných zápasoch trošku strelecky sme sa, nechcem povedať, že trápili, ale nedali sme v doterajšej prebiehajúcej sezóne viac gólov v zápase ako dva a dneska sme dali 6, takže z toho sa teším, na druhej strane beriem to absolútne s pokorou. A ako tréner Gala tu spomenul, že uvidí alebo čaká, ako mužstvo zareaguje, tak takisto budeme musieť aj my čakať a musíme držať mužstvo pri zemi, pretože nás čakajú ešte 3 ťažké zápasy a v podstate môžeme sa potešiť 1-2 dní, ale musíme robiť ďalej, lebo čaká nás zápas so Slovanom a tam asi vieme, že čo nás asi čaká, že to bude veľmi ťažké, ale hovorím, že som veľmi šťastný aj za chalanov, že dneska im to padalo, Rimo dal hat-trick, myslím, že prvý v lige, takže to je super a z toho sa musíme tešiť. Ďakujem pekne. Pani novinári, máte prosím otázky? Ja mám, keď máš mikrofón, ty Marek, tak na teba. Si tréner, ktorý je pri historicky najvyššom víťazstve klubu po návrate do súťaže, tak čo to s tebou hovorí? Som ju nič, vôbec sa to neuvedomujem. Ako ja zastavu, dneska je Trenčín, v podstate my sme vyhrávali 3-0, ale sa to potvrdilo, dostali sme gól 3-1 a v podstate stále Trenčín bol nebezpečný, tam ako v prechodových fázach tých rýchlych hráčov má, takže tam sme museli byť stále na tréne, upokojil nás gól na 4-1, tam som už vedel, že to už strážime, ale nič z toho vôbec nerobím, ako ja hovorím, musíme ustrážiť kabínu a myslím, že máme tak skúsené mužstvo a toľko skúsených hráčov, že si to budú vedieť postrážiť sami. Ja mám ešte otázku na vás, pán tréner. Dneska to bol taký najlepší výkon z hľadiska toho, čo trénujete, čo by ste chceli hrať? Tak strelecky áno, keď dáte 6 gólov, tak nie je o čom, ale na druhej strane. Ja si myslím, že sme aj predtým hrali dobré zápasy, aj paradoxne, že sme ich nevyhrali. Či Skalica doma s Ružomberkom sme dali dobrý zápas, Košicami sice sme ho prehrali, ale bolo tam veľa dobrých vecí, takých náznakov, že čo, ako by sme sa chceli prezentovať, ale nevyšlo to výsledkovo. A ja myslím, že teraz posledné týky, keď to rátam aj s tými dvomi zápasmi z Dunajského stredu, či už ten pohárový, alebo predtým s Ružomberkom, myslím, že sme ideme dobrým smerom a samozrejme nie sme také mužstvo, že teraz budeme všetko vyhrávať aj v Skalici. Prehrali sme ten zápas, ale nebolo tam všetko zlé, takže myslím si, že malými kročkami ideme hore a verím, že teraz ešte tie 3 zápasy zvládneme a aby tá zima bola trošku pokojnejšia.